Pri práci využili všetko, čo sa dá. Starý papier, plastové vrecia, šnúrky, gombíky. A využili ešte niečo. Kreativitu, za ktorú by sa nemuseli robiť ani tí bratislavskí dizajnéri. Predstavujeme vám prvú skupinu modelov. 6A si pre vás pripravila kostým do strieskavačky. Nasledujúci outfit odporúčame pre ďalší konštruktu a ako pre dievčatá, tak i pre chlapcov. Moje kliničové súčasťou kostýmu sú úplne. Ako prvý model vám predstavíme spoločenské šaty. Predvádzaný Viktória. Druhý model predstaví modelky mini šatovi, ktoré môže využiť na budúcnosť. Pomalšie! Dievčatá, môžete sa nechať inšpirovať. Recyklácia je proces opätovného. využitia predtým už použitých materiálov a produktov, napríklad papiera, skla, plastov, kovov, textilu a pneumatík. Recyklácia zabraňuje mnoho zdrojov, redukuje spotrebu surových prírodných materiálov, redukuje množstvo uskladnených odpadov a redukuje spotrebu energie, čím prispieva k redukcii emisí skleníkových plynov oproti použitiu surových materiálov. V súčasnosti je na Slovensku do programu recyklácie zapojených veľké množstvo obcí, väčšina miest a viaceré, najmä veľké organizácie. Vyčlenené stanoviská majú najčastejšie 2 až 4 druhy kontajnerov na separovaný zber odpadov, ktoré sú barvne odlíšené. Zelená sklo, žltá plasty, modrá papier. Ale v súčasnosti sa na Slovensku recykluje asi 1,2% komunálneho odpadu. 7A si pripravila až 2 modely. Sú to svadobné odevy pre nevestu, pripravila až 2 modely. Ako ženky sa predsede rastlín a celého boku výhľadka. Luxus harmónie fajú, načasová klasika, kde sú slova, ktoré úplne vystihujú hlavných sladovčanov. Žením má odvečený frak šedého kravatu. Oslovou fraku je svadobné pierko. Krásy nevesty ešte viac vyrazňujú svadobné šaty, ušité do idejny. Ozdobou celej kolekcie je korunka zo základu. Šaty doplňajú úzke zborované šperky ako náhľadný náravok a samozrejme obručky. Originálny model vám predstaví Viktória. Model veľmi porúčame do každého
druhý objem dôležitejší ako dlh. Slovenská republika recykluje 16% plastov. Kovy tvoria takmer 5% komunálneho odpadu. Sú recyklované vo väčšej miere. Textil v odpade tvorí 4%, ale ten môže byť často užitočný aj iným spôsobom, napríklad v charite. Nebezpečné odpady tvoria približne 1% odpadu. Neúmerne však ohrozujú kvalitu zdravia ľudí, sú to rôzne chemikálie s účinkami, ktoré v určitej forme ohrozujú zdravie organizmov a kvalitu prostredia. V dnešnej dobe už ľudstvo vie recyklovať značnú časť nebezpečných odpadov, ako sú akumulátory, žiarovky, výbojky a iné. Vyprodukovaný odpad sa triedi, čím sa napomáha k znovu využitiu materiálov. Tento spôsob zneškodňovania odpadov je jedným z najvýznamnejších ekonomických nástrojov zhodnocovania odpadov a priamo vplyvá na znižovanie poplatkov za zneškodňovanie komunálneho odpadu. 8a. Predstavujeme vám obnovy výstavišťa, chodia sa bezpečných ženy na spoločnosti príležitosti. Vyznačujú sa jednou ostrými aplikáciami. Znamenie retro sú skratke, ktoré by závideli talianským dievčatám vyslečili z obdobia hippie. Spokojne ich po použití zahoďte do kontajnera na post. Keby sme naozaj viac rozmýšľali o tom, ako zabezpečiť čistotu v prírode, v mestách, ako pomôcť udržať vodné zdroje, udržať